Dobrý večer. Tak som rád, že ste opäť prišli a dúfam, že čoskoro už uvidíme normálne, akože bez rúšok, áno, a že nebudete takto cikcakovito uložení, že není potom ani jasné, že kto s kým je popárený. Potom je tu naštartované na Šodomu Gomoru, no. A tak zhrňme minulý týždeň a začneme hneď včerajškom, áno. Bol deň Matiek. No tak ja som kutil, áno. Mňa skôr zaujíma, že kedy je deň Skrutiek. No ale, áno, no tak ktoré fóry dochádzajú trošku neskôr, že? Slečna, prosím vás, postavte na chvíľočku, áno, lebo sedíte tuto pánovi asi na kábli. Aj keď teda, na kábli, no, dneska, kto už je dneska na kábli, že? Tak má slabý rúter pravdepodobne, no ale nevadí, hlavne, že pochopil. No, takže, včera deň Matiek a dnes má narodeniny pán premiér. Kurva, ale však toľko sviatkov naraz, to potom človek nevie, že kam skorej, či na cintorín, alebo na úrad vlády. Účastníci pionierského tábora s názvom Štátny karanténa vraj budú žalovať štát za obmedzovanie osobnej slobody. Priatelia, spamätajte, viete, čo je najväčšie obmedzenie osobnej slobody? Manželstvo, áno. A ak vám po 50-ke narodí dieťa, tak štátny karanténa je all inclusive Hilton Superior pobyt na Bahamoch. Pri Ágoštonovi pán Božko asi nemal svoj deň, lebo mu nastavil biohodiny s časovým pásmom Sydney, áno, takže on zobudí o polnoci a húka do 6 do rána. Ja nemám kedy ani vyčurať. Minule som takto odišiel nevyčuraný, áno, nakupovať a s mojím prostatom ma začalo krútiť, ešte som ani len nestihol vydezinfikovať nákupný vozík. Miesto papriky, zemiakov a chleba som kúpil žuvačky, špagety a nový čas. Cestou domov som prešiel 3 červené a jak som vystupoval z auta, tak už to nedokázal vystreť, jak som mal krče. Áno, kľúče som si debil dal do zadného vrecka ešte keď som bol svalovo pružný, ale teraz som nevedel nahmatať. Áno, tak kopem nohou na dvere bytu. Moja myseľ je už na záchode, otvorí Ildiko, dá mi do ruky rebúce dieťa a kričí: "Podrž ho na chvíľu, lacikám, mne treba strašne cikať." Ak by v tej chvíli prišiel ku nám sociálka, tak nám vezmú decko, lebo však ležalo na podlahe, matka slastne vzdychala na záchode a otec slastne vzdychal na balkóne pri rododendrónoch. Na 1. mája vybehli do ulic trúbiace autá s vlajkami. Prvé, čo mi napadlo, keď som zbadal, hovorím: "Astakuťa fájačak, dneska je hokej a ja nekúkam." Potom som zbadal, že na okne jedného je nalepené, že stop 5G. No tak môj mobil nepodporuje ani 3G, ale internet doma mám, áno. A aj keď na to nevyzerám, tak neverím všetkému, čo prečítam. Ak zapneme 5G, tak nám tu určite začnú z neba padať vtáky a nepustí nám krv z nosa a ani neumrete. Tak nehľadajte ďalšie senzačné informácie o 5G, ale hľadajte to jedno najdôležitejšie G, áno. Ale nem teraz, mladý muž, však vydržte, kým prídete domov, nem? Kúknite na ňo, jak ožil. Na začiatku ani nem pochopil fór s matkami a skrutkami a teraz hen na neho. Beťárisko jeden. No ale vráťme k téme, áno. Ak už idete protestovať na záchranu Zemegule, tak si vezmite bicykel, alebo choďte pešo, nem? A nem, že sadnete do 20-ročného dízlového Mercedesa, ktorých som tam teda v kolóne videl dosť. Mladý Kočak naznačil, že školy by mohli otvoriť už v júni. Áno, kúkám tuto na mladého muža, že či pochopil mladého Kočaka. Správne, dobre, áno, rúter už funguje, výborne. Takže minister školstva Gröling, áno. Matovič nem až taký odvážny, ale teraz hovorím za všetkých mužov, čo majú manželku učiteľku. Vezmite ich už do roboty. Žiadny manželský zvazok není nastavený na 24 hodín denne spolužitie, 7 dní v týždni, 2 mesiace v kuse. Však už na dovolenku na týždeň, keď máme ísť spolu, tak mám rubeolu. Áno, úprimne, áno. Ruku hore, chlapi, všetci, kto ste tu ženatí. Výborne, no a teraz nechajte ruku hore len tí, ktorým z manželky ešte nehrabe. Presne som vedel, áno. Nehali ruku hore len tí, čo sú tu s manželkami. No tuto výnimka jedna, odvážlivec, fešanda vedľa neho a on, áno, dal ruku dole, odvážny, áno. No tak však pánko je už v mojom veku, chápem ten rezignáciu, áno. Čo to? Ja, to je dcéra! Ja, no tak potom áno, potom akože chápem. Alebo mi hneď nešlo do hlavy, že ten vekový rozdiel je tam teda veľký a ty nevyzeráš na to, že by si bol ako moc za vodou. Toto ja typujem skôr na Kia Ceed, že máš vonku jak Porsche. No ale späť k téme, áno. V mene verejného zdravia, pán premiér, prosím, ukončite všetkým ten home office
a pekne všetci do roboty, aby sme svojich partnerov videli ráno a potom najskôr až o 5:00 po obede. No a víkend už dojako polepíme. Keď už som načal ten dovolenka, tak niektoré krajiny snažia otvoriť letný sezóna od júla. Áno, videl som tie vylepšenia. To takého skleníka vás zavrú, áno. Jedlo a nápoje vám budú strkať na takých dlhých klátoch. No ak to takto pôjde ďalej, tak zo sprchy na pláži pôjde čistý chlór. Miesto šatiek a gorálok bude Afričan na pláži predávať Detol, Sanitol a Domestos. A do vody sa bude dať ísť iba v tej nafukovacej guli. Z Orbín, či jak volá, áno. A Chorvátsko volá dovolenkárov, že dobro došli, no tak neviem, lebo ak zablúdite na ostrov Brač, no tak to bude, že dobro ste došli akurát do epicentra pandémie, áno. My s Ildikou, my sme hrdí Slováci. A tak ako každý rok, aj teraz pôjdeme pekne, krásne na náš Balaton. Otvorili kaderníctva a kozmetiku. Jak to Ildiko dozvedela, tak jej zasvietili očká, áno. To, že ja mám vlasy jak Boris Johnson po 3 fackách, to akože nikoho netrápi, hej. Na druhý deň ráno mi snívalo o Indiánoch, jak ma chytili a išli ma skalpovať. Zobudím na to, že Ágošton mi trhá vlasy a moja žena nikde. Asi tak po hodine, kto zvoní, áno, tak idem, otvorím, hovorím, dobrý deň, mladá pani, čo želáte? A ona, že lacika, nedráždi, to som ja, zabudla som kľúče. Ja som počas tej karantény úplne zabudol, že moja žena je pekná. No tak variť nevie. No tak ťuťu muťu by tiež mohlo byť častejšie a nemusela by mi furt volať do môjho stand-upu. Haló? Haló? Lacikám si večkým, kde si? No skús tipnúť. Na pive? Nem, mám stand-up. Stalo to čo vážne? Nemôžeš cestou domov kúpiť garniža 2,40 m. No čo ti je garniža? Lebo zhorel. Ako mohol zhoreť garniža? Tak chytil od záclony, ale záclonu nemusíš kupovať. A od čoho chytila záclona? Lebo som grilovala na balkóne a došiel poštár a jak bol cúk, tak cuclo záclonu na balkón a chytilo. No výborne. Hlavne, že na začiatku si povedala, že nič vážne nemstalo. No však je uhasené. A čo chcel poštár? Počkaj. Ešte nám doplatok za vodu 320 €. No, to máš za to, že napúšťaš Ágoštonovi každý deň na balkóne nafukovací bazén doplna a jeho to člapkanie vôbec nebaví. Že nebaví. On má trauma, lebo si ho zobral na tobogán a mal len 9 mesiacov. Tak to bol detský. Ale volá, že tsunami. No, dobre, toto vybavíme doma. Dobre, papa, garniža kúpim. No, naozaj to bol detský tobogán, však nie som blázon, ja som zodpovedný opuci, hej. To dávajú len také názvy, tsunami, aby deťom páčilo. No a navyše, ja som ho držal nad hlavou, aby nenamočil. Tak ako je pravda, že na konci mi vyšmykol na chvíľu a bol pod hladinou, ale však som ho vytiahol, zaspieval som mu Pláva kačka po jazere a bol kľud. Teším na stretnutie zase o týždeň a želám Slovensku veľa takých dní, ako bol piatok, keď bola 0 pozitív už vzoriek. No, nepolavujme v opatrnosti, lebo nízke čísla testovaných je jedna vec a ozajstný počet nakazených, ktorí nemusia vôbec nejako prejavovať, je vec druhá. Besnú líšku spoznáte hneď, ale covidák môže byť hocikdo a môže byť ružolíci. Tak sa opatrujte a o týždeň vysont látaš. Ďalšie epizódy, ako aj veľa ďalších zábavných podcastov nájdete na comedypodcast.sk. Tento program vám priniesol hashtag. Každý mesiac limitované edície kultových tričiek na hashtag.sk.